sestry, milí mladí priatelia. Istotne každý z vás už stretol opusteného človeka. Či to bola sirota, či to bol starček a opustená starenka, na ktorých zabudli ich deti, alebo to bol chorý človek, kde si na nemocničnom lôžku vo svojej opustenosti a slabosti. Vždycky to človeka vnútorne pohne. Vidieť opusteného človeka, bezmocného a bezradného, to nie je nič príjemné. A práve Ježiš, ktorý sám na sebe zakúsil opustenosť, keď v Getsemanskej záhrade prosil Bože, ak je možné, nech odíde táto čaša, tento kalich odo mňa. Alebo keď na kríži zvolal plný bóľu, Bože môj, prečo si ma opustil? Práve Ježiš, ktorý miluje človeka a nechce, aby zažíval takúto opustenosť a bezradnosť, sľubuje v prisľúbeniach svojho najsvätejšieho srdca v živote i vo smrti. Budem im veľkým útočiskom. Toto tretie prisľúbenie, ktoré dáva Ježiš Márie Margite Alaco, keď sa jej zjavuje v Paralemoniál, zasahuje každého človeka. Lebo nik z nás nechce zostať opustený sám a bezradný. Každý z nás si uvedomuje, že bezradnosť a opustenosť je čosi, čo človeka gňaví, ničí. Uvádza do mnohých depresí. A žiaľ, mnohých vedia aj k samovraždám. A práve tu je tento liek. Ak človek nechce zostať opustený a sám, naozaj potrebuje obratiť svoj zrak na Boha, milujúceho ľudí. To najsvätejšie Ježišove srdce, ktoré sme prišli dnes osláviť aj tento večer svetou liturgiou a pristúpením k tajomstvu Eucharistii, sľubuje každému z nás, že nás neopustí a v živote i smrti bude našim bezpečným útočiskom. Samota to nie je skutočnosť fyzická, že povieme, nemám nikoho pri sebe. Samota je záležitosť psychologická, vnútorná. To znamená, môžeme mať okolo seba tisíce a tisíce ľudí a môžeme sa cítiť byť opustení a sami. Lebo vnímame, že z tých tisícov ľudí nik nie je pri nás tak blízko, že by bol ochotný s nami zdieľať naše problémy a ťažkosti. A na druhej strane, dnes sa do tej opustenosti dostáva človek veľmi rýchlo. Spomínam si na smutný rozhovor teraz o letnom tábore, keď som bol medzi deťmi tu na Šírave. Isté dievčatko, 12-ročné, mi hovorí, keď sa ho pýtam na ocka a mamku. Jak mám ocka a mamku? Ako to, že každý má ocka a mamku? No ocko od nás už odišiel dávno. A mamka potom po nejakom čase išla do Čech a nevrátila sa, ostala tam. Ako to? A ty si s kým? No ja som už len pri babke. A veľmi sa bojím, lebo babka je chorľavá a keď by ešte ona umrela, tak som úplne sama. Už 12-ročné dievčatko musí prežívať strach z opustenosti a samoty. A keby sme sa tak opýtali mnohých iných starých ľudí, chorých ľudí, pozerajúc na bezdomovcov, tu by sme si museli uvedomiť, že z týchto 7 miliárd ľudí na tejto zemi sú mnohí opustení a sami. A predsa človek nemusí. Ježiš vo svojej láske chce zacítiť svoju blízkosť. A chce nám ponúknuť tú vnútornú spätosť s ním. Lebo znovu hovorím, samota a opustenosť to nie je jav fyzický, to je jav psychologický, vnútorný. Keď sa človeka vnútorne zmocní pocit toho, že nemám nikoho. Ale človek, ktorý naozaj obracia svoj zrak k Ježišovmu srdcu, ako symbolu lásky, vie, že láska neopúšťa.
Ako to bolo čítané aj v dnešnom prvom čítaní. Láska nie je sebecká. Ona nezávidí. A preto je dôležité si uvedomiť, že tieto prvé piatky ako sviatky Kristovej lásky, keď nás povzbudzujú a pozývajú znovu do toho istého. Zjednotiť sa so svojím Bohom, Bohom, ktorý je láska. Lebo človek v živote potrebuje mať tú vnútornú istotu, že nie je opustený, že kto si s ním stále je. Ale to nie len v tomto živote. Ježiš sľubuje, že v živote i v smrti bude našim veľkým útočiskom. V smrti, kedy človek o to viac prežíva opustenosť, keď nemá koho si pri sebe. Vy viete a počuli ste o matke Tereze, že ona práve ľuďom, ktorí opustení zomierali na ulicách, vytvárala útulky, chcejúc tak aspoň tie posledné hodiny človeka zmierniť utrpenie z opustenosti, lebo v Kalkate jednoducho, ak sa už nechceli starať o rodičov alebo aj blízkych, tak ich vyložili na ulicu a nech sa o nich stará ktokoľvek. A ona takýchto ľudí odhodených zbierala do svojich útulkov a tam sa im venovali jej sestry. Raz keďže chcejúc vyskúšať povolanie mladých dievčat, poslali mladú reholničku k takémuto umierajúcemu, čakajúc, že to bude kríza, keď sa vráti od neho. Ona plná radosti sa vrátila. A pýtali sa jej, no, čo sa tak tešíš? Nebolo to strašné? Nie, ako to mohlo byť strašné? Veď 2 hodiny som držala vo svojej ruke ruku samotného Spasiteľa, ktorý povedal, čo ste jednému z týchto najmenších urobili, mne ste to urobili. A pocítila som jeho vďačnosť, keď mi hovoril, teraz už môžem zomrieť. V takom čistom, krásnom prostredí, v akom som nikdy nebol. Som taký šťastný, že kto si tu pri mne je. Ja už teraz ani žiť nemôžem, taký som šťastný. Bol šťastný z toho, že nebol opustený, že nebol sám. Bratia a sestry, keď prichádzame na tieto prvé piatky, vždy viac a viac si musíme uvedomovať, že opustenosť to nie je čosi výnimočné, čosi akási výnimka. Dnes práve v tomto civilizovanom svete je strašne veľa ľudí opustených. Opustených a osamotených. A ak nechceme takými zostať aj my, keď nás aj tí najbližší zanechajú, potrebujeme mať vnútornú istotu od toho, ktorý sľúbil, že v živote aj v smrti bude našim bezpečným útočiskom, sľubujúc tak 3. prisľúbením Najsvätejšieho srdca Márii Margite Alákok. Lebo to, čo potom má prísť, keď v smrti nás neopustí Kristus, to je večnosť. Večnosť, ktorá je opustenosťou pre tých, ktorí Boha opúšťajú na tejto zemi. K tejto večnosti človek prechádza cez akýsi tunel samoty, ako ho popisujú tí, ktorí prežili klinickú smrť. Do smrti nikto z nás nevchádza ruka v ruke s niekým blízkym. Hoci by sme si prijali, že by tam bol otco, mama, priateľ, jednoducho človek, keď zomiera, je absolútne sám. A ak nechce pociťovať tú samotu, tak potrebuje mať tú istotu, že Ježiš je pri ňom. Ale ako získať tú istotu, že Ježiš je pri ňom, keď Ježiša vôbec v živote nebral vážne? A keď jeho prisľúbenia, ktoré on dával v živote i v smrti, budem ich bezpečným útočiskom bral na ľahkú váhu. Ako môže potom pocítiť blízkosť koho odmietal, koho akože nebral dosť vážne? Ježiš chce byť našim útočiskom tak v živote, ako i vo smrti. Aby sme nemuseli si zúfať z tej opustenosti a samoty. Tu na zemi, ale ani vo večnosti, lebo večnosť bez Boha, to je strašná opustenosť tých, ktorí jednoducho idú do prekliatia, idú do pekla.
Peklo nie je strašné v tom, že vám tam trhajú zuby, hnatia a neviem čo. Takéto veci si ani pomyslieť nemusíte. Peklo je strašné v tom, že človek tam zostáva úplne opustený, lebo keď opustí ten zjednocujúci princíp, ktorým je Boh a všetko zjednocuje do jednoty, tak už potom ho nemá čo spájať s kým. Nemá ho kto spájať. Keď Dante napísal trilógiu Nech bo peklo očistec, tak nad peklo umiestnil nápis tu končí každá nádej. Nádej na lásku, nádej na vzťah, nádej na čosi krásne. Aby sme túto nádej neskončili príliš skoro, aby sme túto nádej nestratili, potrebujeme mať istotu z blízkosti Boha. A tá sa získava na tejto zemi práve cez úprimnú komunikáciu s Bohom, ktorá sa deje na úrovni tajomstva, teda sviatosti, ktorú prijímame a na ktorú Ježiš upozorňuje Máriu Margietu Alacoque, keď jej hovorí: každý, kto príde mňa v Najsvätejšej Eucharistii prvý piatok mesiaca, ja mu sľubujem milosť, že nezomrie v ťažkom hriechu. A sľubuje nám aj tú milosť, že bude našim útočiskom v živote i vo smrti. Teraz prichádzate na cintoríny, zamýšľate sa nad tými, ktorí nás predišli do večnosti. A azda aj uvažujete o ich živote, kde sú. Aby sme raz mohli vytvoriť nové spoločenstvo Bohu. Potrebujeme sa za nich modliť, ale i sami pamätať na to, čo sľubuje Ježišovo srdca každému, čo s úprimnosťou príjme jeho ponuku. Po živote i vo smrti budem im bezpečným útočiskom. Ak si budú ctiť symbol tej vynikajúcej a veľkej Božej lásky, jeho najsvätejšie srdce, ktoré nechce, aby človek bol sám. Prosme teda aj dnešný prvý piatok za našich zosnulých, aby neboli opustení tam na tom druhom brehu, aby ich Boh prijal do tej jednoty a istoty. Ale zároveň prosme o to, aby sme my, ale i naše deti, naše rodiny, nezanedbali toľké príležitosti, ktoré nám dáva Boh k tomu, aby sme s ním komunikovali. Prosme Máriu, našu nebeskú Matku, aby nám vyprosila tú milosť správne vnímať život, lebo veľmi rýchlo utieká a blíži sa k smrti a blíži sa k večnosti. Sláva Isusu Christu.